Takže vítáme všechny na dalších dílnách, které se jmenují Naši veteráni, Our Veterans. A tyto dílny jsou pokračováním našich aktivit, které jsme dělali s Memorial Association for Czechoslovak Veterans. A znamenají to, že pokračujeme nejenom v tom, že se dozvídáme něco nového o veteránech, o jejich životě, o lidech, kteří prostě nějakým způsobem přispěli k naší vlastní svobodě. Cílem toho projektu máte tady popsaný, vlastně chceme nějakým způsobem představit dětem životy a osudy těch českých a slovenských veteránů, ale taky to výtvarně zpracujeme. Nás inspirovalo to, že vlastně veteráni ve 40. letech si dělali svoje vlastní noviny, jmenovalo se to Naše noviny, a my bychom vlastně chtěli vytvořit takovou verzi našich novin o různých těch veteránech, o kterých se dozvíme. A způsobem nějakým šířit samozřejmě povědomí o těchto autorech a o těchto lidech. Tak, tady můžeš nás posunout. Tady to máme jenom v angličtině a můžeme dál. A dneska jsme tady virtuálně po celé Evropě, protože bych tady chtěla vlastně Marínu Paulini, o které dneska budeme mluvit, o té osobě, podpředsedničky Červeného kříže v exilu a významnou diplomatku, nám dneska představí paní magistra Zuzana Francová, s kterou mluvíme, která je v současné době v Bratislavě. Vítáme vás, Zuzano. Dobrý den všetkým, ahoj děti. Zdravím z Londýna. A potom samozřejmě zde vítáme i pana George Scotta, historika, kterého zdravíme. Georgi, do Bristolu. V Bath. Bath, tak jsem se sekla o kousíček. A u nás naše děti jsou tady v České a slovenské škole Okénko v Londýně ve Streetamu. Takže vítám vás tady všechny. Já už nebudu zdržovat a předám slovo, kdy nám dneska všechno vysvětlí Zuzana s Georgem, nám představí vlastně Marinu Paulini a my si potom během první půl hodinky si to budeme povídat. Samozřejmě pokud máte jakékoliv otázky, můžete se ptát hned. A potom, jakmile skončíme povídání, se pustíme do tvoření. Takže já předám slovo, Zuzano, jestli nám můžete říct něco o sobě a proč vlastně jsme takhle ve spojení. Tak ja by som sa chcela hlavne poďakovať za túto dnešnú možnosť. Veľmi si to vážim a mám z toho radosť, že môžem vám porozprávať dnes životný príbeh ženy, nevšedný príbeh osobnosti, ktorú je veľmi ťažko jedným slovom alebo jedným prívlastkom charakterizovať, pretože ona bola takou priekopničkou naozaj vo viacerých oblastiach. Prečo práve ja? Máte to na obrazovke. Je mi cťou, že som jej pranečerou. Ja som ju žiaľ už samozrejme nemohla poznať, keďže dávno zomrela. A v súčasnosti som už jediná žijúca príbuzná tejto Mariny Pauliniovej. Čo sa týka mňa, vidíte to tam, som historička umenia, pracujem v Múzeu mesta Bratislavy, kde som prežila a prežívam celý život a zaoberám sa výskumom, spracovaním zbierok, takže k histórii, osobnostiam mám blízko. A tá knižka, ktorej titulný list, alebo ktorej obal na tej prezentácii vidíte, to je kolektívna monografia, kde som mala radosť a čest spolupracovať v roku 2011 a napísala som tam kapitolu o živote a diele mojej pratety Mariny Paulíny. Takže z týchto informácií budeme ďalej vychádzať a aj obrázky, ktoré uvidíme, tak niektoré sú tam publikované, ale všetky nie. Môžeme pokračovať ďalej. Vítejte, děti. Moje jméno je Jiří George Scott a dneska je den svaté Jiří, tak that is good. I am sure that your English is better than my Czech. So do excuse me if I do occasionally speak English. It's a great pleasure to be with you today to remember the life of this great lady. I'm very grateful to you for coming here today. And I remember seeing a lot of you at Brookwood. So thank you for that. No, tak vidíte tu dva údaje, dva dátumy, dátum narodenia a dátum úmrtia Mariny Pauliny a dole jej podpis.
Z tých čísel sa dá vypočítať veľmi jednoducho, že nie tak dávno, je to necelý mesiac, sme si pripomenuli 125. výročie jej narodenia. Na tejto časovej osi len pre také umenie si, o akých témach alebo o akých etapách jej života budeme dnes spoločne rozprávať. Pôjdeme samozrejme chronologicky, čiže v poradí, ako sa udalosti diali. Najprv vám priblížime jej rodinné zázemie, vysťahovanie do Ameriky a potom budeme pokračovať ďalšími etapami jej veľmi bohatého a veľmi pestrého života. No, začíname trošku s zemepisom, aby sme si uvedomili, odkiaľ Marina pochádzala. Na mapke Slovenska je taká tmavšia škvrna medzi Trenčínom, Žilinou, Banskou Bystricou a to je región Turiec, ktorý potom je zväčšený v tej pravej časti. Ja ju celú nevidím, ale dúfam, že vy áno. A tam si môžete všimnúť obec Slovenské Pravno. Tá sa nachádza v tom pravom obrázku, tak dole vľavo. A to Slovenské Pravno, obec malinká, je rodiskom Mariny Paulíny. A tam vyrastala, prvé roky svojho života strávila v tomto slovenskom Pravne. Turiec sa inak označuje ako taká záhradka slovenská, teda veľmi pekná, krajinársky pekná oblasť. Tak aby ste mali trochu predstavu, kde sa naša dnešná protagonistka narodila a vyrastala. No, dívame sa na najstaršiu rodinnú fotografiu, na ktorej vidíme Marinu vpravo. Tá fotografia vznikla, keď mala približne 8 rokov. Je to tesne predtým, ako rodina odišla do Spojených štátov amerických. A táto fotografia, veľmi dobre zachovaná, vidíte, že je ešte aj značená. Dole je meno Socháň, to je meno fotografa. A je tam označenie mesta turčiansky Svätý Martin, ale v maďarčine. Martin je stredisko Turca, stredisko aj slovenského národného života, veľmi dávne. A tento pán Socháň bol veľmi známy a významný slovenský fotograf, ale nielen fotograf, bol aj priekopníkom v iných oblastiach, bol aj bádateľom, etnografom, zbieral a hlavne dokumentaristom, teda fotografoval kroje, odevy, takže je to osobnosť považovaná za takú zakladateľskú. No a v tej dobe dať sa vyfotografovať, to bola udalosť, spoločenská udalosť. Rodiny sa zvykli vyobliekať, išli do ateliéru, bola to taká spoločenská udalosť a to pozadie, ktoré tam vidíte, tak to je akoby v divadle, je tam spravená kulisa, oni sa nachádzajú reálne teda v priestore, ktorý ale jeho pozadie je vytvorené tak, aby evokovalo nejakú inú oblasť. No a tu teda vidíme mamičku a mladších súrodencov. Ďalšia fotografia je Marina, tu má už viac ako 12 rokov, vidíme tu je ďalších súrodencov a na tejto fotke vidíme aj otecka, ktorý sa najprv sám odišiel do Spojených štátov z dôvodu, že ekonomicky, hospodársky ten život nebol ľahký. Uvedome si, bolo to obdobie, keď ešte neexistovalo Československo, bola tu monarchia, Rakúsko, Uhorsko, a ľuďom sa nevodilo veľmi dobre, takže mnohí sa vysťahovali, medzi nimi aj pán Paulíny a jeho rodina ho potom nasledovala do Spojených štátov, kde sa usadili v štáte Connecticut, v Stanforde, blízko New Yorku. Takže táto fotografia je cenná, lebo je jediná, kde je on. No a tu už je Marina vo veku približne okolo tých 18 rokov, teda na prahu dospelosti, vidíme ju už pri mori. Je to, na zadnej strane fotky je písané, že to je Chicago, takže vieme presne. No a je to taký zjasnený pohľad mladej dámy, kto vie, nad čím rozmýšľa. Môžeme rozmýšľať my. Dostávame sa k prvej životnej skúške Mariny. Po skončení prvej svetovej vojny vzniká Československo, na troskách monarchie vznikajú ďalšie štáty. A Marina, ktorá chodila do školy, získala základné vzdelanie v Amerike, tak sa dopočula o vzniku republiky. Jej otecko žiaľ už tedy nežil, stala sa takou nepísanou hlavou rodiny, starala sa aj o mladších súrodencov, takže mala dosť veľkú zodpovednosť. No a zistila, že tu jedna výnimočná príležitosť a to ísť na základe toho, že americký Červený kríž organizoval pomoc pre legionárov našich, aby sa vrátili do vlasti. Tak toto zistila, že by mohla byť pre ňu taká príležitosť. Hľadali sa totižto ošetrovateľky, tak si spravila a tlmočníčky.
A ona si spravila kurz a ošetrovateľský jazykové predpoklady splňala a jedine nesplňala vekovú hranicu, ktorá bola predpísaná a tá bola 24 rokov a ona mala len 21. No ale nebola by to Marina, húževnatá mladá dáma, keby toto ju zastavilo. Naopak, podarilo sa jej aj túto prekážku prekonať. Tak sa vybrala na, povedala by som, dobrodružnú púť. A môžeme dať ďalší obrázok. Toto je pohľad jej cestovný pás, kde vidíte razítka, je tam spomenutý konzulát New Yorku, vidíme tu znaky japonské, že naozaj je to taký až študijný materiál, je tam pečiatka Vladivostoku. No a tento sa zachoval našťastie, tento pás. Vtedy pasy mali takúto podobu, neboli to knižky, ako neskôršie. No a môžeme ďalej ešte, ďalší obrázok. No a tu ju vidíme nadšenú v tom klobúčiku čiernom, je v tej ľavej časti pred odchodom na Sibír v San Francisku v roku 1919. No a myslím, že o týchto ďalších udalostiach a ešte k tomuto dokladu poviem, dívame sa na takýto certifikát, kde je vyplnené jej meno, je z roku 1919 z mája. A je tam podpis amerického prezidenta Woodrow Wilsona, tam v tej pravej časti spodnej. A je tu uvedené, že teda cieľovou stanicou je táto Sibír. Tak co bylo ten červený kříž? Where did it come from? I don't know whether you know, but it's actually the Swiss flag. If you look at that, you can see where it comes from, but the colors are the other way around. So the Swiss flag has a big background with the white cross. And it was actually brought about by a Swiss businessman actually witnessing a great battle in 1859. And he saw that the soldiers on both sides, the wounded soldiers, weren't receiving proper medical attention. So he brought his own resources to the battlefield and gave each side the chance to treat its wounded. And from then on, he created the organization of the Red Cross with its headquarters in Geneva, Switzerland. This gentleman was called Henry Dunant, and he was the first person to receive the Nobel Peace Prize. Now we have the great symbol of the papacha, the symbol of the Czechoslovak Legion, and it was the protection against the biting, freezing cold, and many of the legionnaires unfortunately went down with frostbite. It had just a single ribbon on its front, which denoted the fight for freedom and a new homeland. There wasn't a badge yet because victory hadn't arrived. By the end of the First World War and the Russian Civil War, there were many thousands of the legionnaires who wore the vidumka, which was a symbol of Czechoslovak victory. It was made in Japan with Japanese cloth, and now the red and white symbol, which you saw earlier, was actually made into an upside down V for victory. And also the new badge of the new republic. So very symbolic and worn by 57,000 legionnaires who awaited to be taken from Vladivostok to their new homeland, where they would have to defend it shortly after they arrived. So a very, very important mission by Marina Paulini to save those soldiers and to look after their welfare on their journey home. And here you see her actually on the ship that was bound for Vladivostok, and she joined with another Czech nurse, Marie Velishek, and you see they're holding the American flag. As was said earlier, she came from America. These were ships commandeered by the United States, but actually paid for by the Czechs. She joined a ship called the Heffron, which was actually a commercial vessel. Unfortunately, it hit
stormy seas on the way out, and it was saved just in time and moved to a dry dock to be repaired. Later on, Marina Paulini was allocated a lifeboat with Marie Felishek to come back home to Italy. And this is part of the log which was prepared. This is a close-up of one of the stamps in the passport. Her trip home was via the Suez Canal to Trieste and then by train to Prague. So a long journey around the world. Now, one of the places where, after the ship had been shipwrecked and towed back to safety, the first place they went to was Moji in Japan. And they stayed at a YMCA building where they were for a short time. But then the ship was moved to Kobe in Japan, which is a big dockyard area. And here the Legionnaires stayed for a number of months. And they played football. And the children, the school children, the Japanese school children, went to the convalescent home where the Czech Legionnaires who were wounded and looked after were staying. Now, in all this, Marina Paulini was exceptionally important. She was also an interpreter, so there was a great organizational need for her to look after all these things, and she got a mention in the Japanese press for this tremendous support which she gave to the Legionnaires. Tak sa dostávame k ďalšej etape života Mariny. Po návrate do vlasti, mimochodom jej otecko, vtedy už teda nežijúci, by si tiež bol prijal, aby sa rodina vrátila, tak ona to pociťovala ako také splnenie aj jeho sna alebo jeho túžob. V roku 1921 sa teda vracia už do vlasti oslobodenej Československa, do nového štátu a jej snahou je zapojiť sa do úsilia budovať tento nový štát a snahou je pomáhať tam, kde je to momentálne potrebné. Keďže bolo po vojne, tak všade boli vidieť stopy predchádzajúcich udalostí a pomoc povojnovej Európe poskytovala tzv. Hooverová misia, teda boli to dodávky potravín. Marina sa zapojila do práce v tejto misii a využila tu svoje kontakty z amerického prostredia, kde žila predtým, aby sa obracala sa aj na svojich známych v Amerike, aby tie zásoby potravín, ktoré sa sem dostávali, boli čo najvýdatnejšie. No, keď sa táto misia skončila, tak si hľadala ďalšiu prácu, kde mohla uplatniť jednak svoje schopnosti, také schopnosti organizačné, ale takisto aj svoje kontakty. A ďalšia etapa jej práce je spojená so Združením mladých kresťanských žien, IFKA s dvojitým V. My sme videli už tie iniciály pred chvíľou na budove. A išlo tu o to, že v tej dobe mnohé mladé ženy, dievčatá sa dostávali mimo domov, dostávali sa do miest, hľadali si prácu, boli mimo svojho pôvodného prostredia a bolo potrebné sa o ne postarať, jednak im zabezpečiť ubytovanie, vzdelávanie, starať sa o nich. Takže bolo také pole pôsobnosti pre mladé dievča, Marinu. A ona, ktorá poznala, ako fungovala táto IFKA v Amerike, tak bola logicky poverená tým, aby sa stala prvou slovenskou sekretárkou, neskôr potom aj riaditeľkou bratislavskej pobočky. Takže jej aktivity sa dotýkali organizovania kurzov, napríklad domácich prác, šitia, varenia, vzdelávacie aktivity, alebo boli tam aj spoločenské udalosti. No, zostala tu ale krátko. 24 tajomníkom, ona totiž to tu narazila aj na problémy a nepochopenie a tak sa o krátku dobu vrátila do Spojených štátov a to je ten rok 24. A na tomto obrázku vidíme, dala sa namalovať v čičmianskom kroji. Je tu zobrazená, je tu maliar, ktorý to maloval, tak to bol rodák, krajan, český ilustrátor a maliar. Volal sa Nádherný a tu ju vidíme v čičmianskom kroji. No a môžeme teraz ďalej.
A v Spojených štátoch sa zapojila potom zase do ďalších aktivít. Ona vždy začínala, vždy bola takou prvoleskyňou a založila Czechoslovak Art Studio. Bolo to také združenie, ktoré sa zaoberalo propagáciou výšiviek a produktov slovenského ľudového umenia. Tu ju vidíme v blúzke s výšivkami. A ona potom žila v Chicagu, tu ju vidíme v prostredí priateľov a rodiny. A konali sa početné výstavy, predajné akcie, ale aj výstavy týchto výrobkov. Propagovala tým našu kultúru, robila prednášky, písala články. Takže opäť sa snažilo o šírenie povedomia a informácií o tomto mladom štáte. Tu ju vidíme v rodinnom kruhu, teda so sestrou, respektíve synovcom. V Spojených štátoch jej sestra žila, takže tam mala aj zázemie, neskôršie aj brat tam bol. Takže tie rodinné väzby pokračovali. No, v roku 1936 sa vrátila opäť na Slovensko a myslela si, že už definitívne. Ďalšia etapa jej života sa tu otvorila a opäť bola niekde, kde ju bolo potrebné mať, kde sa mohla uplatniť a to zase bola oblasť cudzineckého ruchu. V tej dobe sa zakladala cestovná kancelária na Slovensku a táto kancelária jednak teda mala za úlohu propagovať Slovensko ako destináciu, ako by sme dnes povedali, teda cieľ pre návštevy zahraničné. A hlavne išlo o podporu turistického ruchu a kontakty s osobnostiami anglosaského sveta. Tak napríklad aj v kúpeľných mestách ako Trenčianske Teplice sa stretala alebo poriadala pre nich také akoby zájazdy alebo cesty po Slovensku, kde im ukazovala pamätihodnosti. No a na sklonku 30. rokov, to je dôležité povedať, je to už obdobie, keď je fašizmus nastúpil v Nemecku a tá propaganda nemecká voči Československu bola samozrejme nepriateľská vo vzťahu k tomu, že sa deklarovalo, že menšiny sa tu nemajú dobre, národnostné menšiny. No a práve ona, toto je na jednom pikniku, ktorý robila pre anglických hostí z okolností, ako vieme, v Svetom Juri, to je malé mestečko blízo Bratislavy. A ona sa snažila vyvrácať túto falošnú propagandu a naopak ukazovať, ako sa tu žije, že to je slobodný demokratický štát a vlastne tú republiku znovu nejak v pozitívnom svetle tým zahraničným návštevám, či to boli politici, diplomati alebo iné osobnosti predstavovať. A dá sa povedať, že aj keď nebola študovaná diplomatka, tak to jej pôsobenie malo taký naozaj diplomatický rozmer, alebo vedela si tu uplatniť tie svoje aj znalosti, aj osobnostné predpoklady, aby robila pre tú svoju vlast tú dobrú reklamu, by som to tak nazvala. Áno, tak to už bude ďalšia kapitola. Chcela by som tu ešte len takú jednu osobnú spomienku, aby sme si ju predstavili trošku aj ako ženu, o ktorej sa vyjadrovali tí, ktorí ju poznali, že vedela zapôsobiť na publikum, vedela rozprávať, vedela ale aj počúvať tých druhých, čo nie vždy je tak pravidlom. A napríklad dbala aj na slušné vystupovanie, na kultivovanosť, tak svojmu synovcovi povedala, že keď sa bude správať ako gentleman, tak dostane hodinky a skutočne ich aj dostal. No ale musíme Zuzano prozradiť, kdo byl ten gentleman, to byl tatík? Môj otec Ivan Franz, jej synovec. Tatínek, víš, Zuzany? Tak, ďakujem. Ktorého sme tam videli pri tom automobile ako malého chlapca aj v tých Trenčianskych Tepliciach. Takže toto mám z jeho rozprávania a z jeho osobných spomienok. On si takto na svoju tetu spomínal. So the great organizational abilities of Marina Paulini were brought to England in 1940, 25 years or so after her Japanese adventure. And here you have the badge of the Red Cross. She was second in command, of course, to Hanna Benešová, President Beneš's wife. And here she is talking to some of the Czech nurses. She had come at if we can just skip to the one before, because I think it is very important. She came at a time of great bombing in London and where people were having to shelter in the tubes. So she endured all that
her offices in Audley Square were totally destroyed. Now, the Red Cross were fortunate that the Czechoslovak army had plenty of doctors, but what it lacked was nursing resources. So there was a great program of actually taking the young ladies you see here under instruction to become auxiliary nurses. And they had their own uniform, of course. Here is the famous cap, if you can see that. It's got the British Red Cross badge on this one, but the Czechoslovak nurses would have had the badge which you saw earlier on the cap. The cap itself was worn by all the services, the Army, the Air Force, but in different colours. So the Red Cross had this dark blue. The hat in khaki was actually worn by Queen Elizabeth, our present Queen. So quite a historic cap. Now, you may find it odd that we've got this pamphlet of Czechoslovak Christmas carols. It was in fact published for the Red Cross and prepared by Willem Tauski, a very famous Czech composer. It was very important to make people in Great Britain understand about the Czech culture. And certainly this was one element, talking about how a Czech Christmas looked. And actually, I can remember my last Christmas in Prague before I left very well. I think this captures a great part of that culture. So if we can go to the next one. This is one of my favorites about what we call the war on the home front and getting people involved in providing things for the soldiers, and then the soldiers and the RAF people actually understanding and feeling that the folks back home were looking after them. The great problem was that there was rationing of clothes, and the normal person couldn't buy lots of wool to make lots of things for soldiers, but the Red Cross managed to get that wool on the understanding that people would knit the same amount of weight in wool actually in clothes. And the finished articles had the name of the organisation, Red Cross London, on it. And for the folks back home, of course, it was important that they had felt that they were doing something for the war, and for people to know that. If we can go to the next slide, they would be given a badge, a very small badge, so that could be worn on the lapel. People could be in groups to knit for sailors on ships, for particular regiments. In this case, it was for the RAF. Now, this is one of the greatest areas of humanitarian work that Paulini was involved in. And to symbolize that, I've brought along one of the packages of food that was sent out. These packages were prepared by the British and by the Americans, and then sent to Geneva into a huge warehouse where it would be sent on to where it was required. So there were tins of food, but in particular, there was chocolate and also tobacco. The chocolate and tobacco being famous things that the soldiers or the airmen would use to bribe guards to get all the implements they needed to try and escape from the prison. One of the most important elements of Marina Paulini's work was to make sure that those soldiers and airmen who were wounded or had other medical problems were looked after in the period of convalescence. The great convalescent home was next door to Windsor Castle at Castle Mead, in an old Victorian house which had been taken over for the purpose. And many Red Cross nurses worked there as a result.
Well, of course, we were talking about symbols throughout the papacha, the vedumka, and of course there was ultimately the steel helmet of the Czech forces. Ironically, of course, the shape was that used during the First World War and now used in the Second World War. So the morale of the forces was very important, and Marina Paulini contributed hugely to that. And indeed, my own father actually benefited. Hovoríme teraz o už poslednom období života Mariny, období exílu, keď bola v Londýne. Ja som spomínala, že v tom 36. si myslela, že prišla už natrvalo do vlasti, ale ako je vidieť, tak veľmi skoro musela odísť a odchádzala veľmi nerada a veľmi smutná. Ale hneď sa v tom Londýne zapojila do aktivít, na všetkých možných poliach a teraz je to obdobie, keď jej život naozaj bol spojený s Červeným krížom a so všetkými aktivitami, o ktorých môžeme ďalej medzi tým obrázky. No a tu ju vidíme, tých obrázkov je viacej, ale vybratá je táto snímka. Vystúpila na konferencii vo Filadelfii v roku 1944. Toto obdobie je až neuveriteľné, koľko aktivít dokázala v tom relatívne krátkom časovom úseku absolvovať. Dá sa povedať, že bola neúnavná a to bolo aj napriek tomu, že bola neustále v tom Londýne v ohrození aj života, pretože bolo bombardovanie nedaleko jej bytu, takže skutočne si nemohla byť istá. Tu ju vidíme, táto snímka je vzácna tým, sedí vpravo v tom prvom rade, ale vidíme tu Jana Masaryka, syna prvého československého prezidenta a ministra zahraničných vecí. Takže aj s touto osobnosťou stretla sa tým, že poznala sa aj s Alicou Masarykovou, samozrejme s ďalšími. No a tu je s ďalšou významnou osobnosťou letec a hodnostár vojenský Jan Ambruš, s ktorým sa stretla v Toronte v máji 1944. Vidíme ju tu v uniforme, ktorú v tej dobe nosila. Yes, two very important photographs. The one on the left shows the warehouse in Geneva, where all the kit, the medical kit, the food kit was kept, and from where it was sent, masses of it. The other picture shows Marina Paulini with the British commandant of the Red Cross, and she's handing over an X-ray ambulance to the Czechoslovak forces. And again, we were talking about morale, and this is where she was exceptionally important in getting those resources to the Czech forces, because after all, the Czechs and Slovaks had nothing at all when they came here. And the Red Cross, the Czechoslovak Red Cross, worked so hard to get them. No, tento dokument je poverením rokovať s Medzinárodným Červeným krížom v Ženeve. Je to už obdobie, dá sa povedať, že presne pol roka pred jej tragickým skonom. A na tomto hlavičkovom papieri vidíme jej meno, ale vidíme tu aj celý zoznam patrónov, ktorých ten Červený kríž mal. No a uvedené v texte sú body, o akých bola splnomocnená rokovať. Jednak sa to týkalo československých vojnových zajatcov, ale týkalo sa to aj už také vízie, čo bude po vojne, teda pomoc, plány pre obnovu Európy. To je ten tretí bod. No a toto už je tiež tá spomínaná Ženeva, kde ju vidíme s československým veľvyslancom Kopeckým. Je to jedna z posledných fotografií, ešte máme ďalšiu, ale jedna tak v tejto kvalite výnimočná. No a toto je naozaj posledná fotografia, aspoň pokiaľ ja viem, datovaná 28. septembrom 1945. Je to tiež z novín, z dobovej tlače a sú spomienky, že bola teda veľmi hrdá na to, že sa jej podarilo získať 14 zdravotníckych vozidiel, ktoré mali byť odoslané do Prahy. Takže opäť videla nejaký konkrétny výsledok tej svojej neúnavnej aktivity, ktorú vyvíjala stále v prospech svojej vlasti a jej oslobodenia. No, ale nedočkala sa toho, aby sa po skončení vojny, keď ešte potrebovala nejaké veci v Londýne dokončiť a chystala sa, že teda konečne pôjde k svojej rodine, tak nebolo jej to dopriaté, pretože 5. októbra 1945 je tu istá taká súvislosť alebo podobnosť s tragickým skonom
generála Milana Rastislava Štefánika, ktorý tiež zomiera pri leteckej havárii, ale kým on takmer už bol doma, tak Marina vlastne ani nevzletela skoro, alebo teda tesne po štarte lietadla. Toto lietadlo sa zrútilo a zomrela posádka. Boli tam viacej aj ženy, proste repatrianti, čiže takí, ktorí sa vracali do svojej vlasti. No a Marina zahynula medzi nimi a bola pochovaná do anglickej pôdy. To je fotografia z nášho archívu rodinného, takto vyzeral ten hrob dosť skoro potom, ako prišlo k tejto udalosti. Hrob v Brookwoode, kde vy ste aj boli. No, tu sa už dostávame k tomu, čo bolo po jej úmrtí. V roku 1947, začiatkom roka, vtedajší prezident, generál Ludvík Svoboda, udelil ako uznanie bojových zásluh a tých aktivít, ktoré ona vyvinula, Československý vojnový kríž 1939 in memoriam. To je listina a to je ten vojnový kríž, ktorý vidíte z oboch strán, teda z averzu, reverzu a aj zo stuhov. Takže to je pamiatka, to bol prejav ocenenia. No ale prišiel zásadný prelom v našich dejinách a to je rok 1948. Takže už po zmene režimu, po nástupe komunizmu, osobnosti typu Mariny Pauliny, ktoré boli spojené s exilom, spojené s odbojom zahraničným a neboli to osobnosti z komunistickej oblasti, tak nebolo žiaduce o nich rozprávať, takže akékoľvek myšlienky, že by sa eventuálne mohli preniesť ostatky sem alebo niečo podobné, nič také už nebolo možné. Jej osud bola zabudnutá, ako mnohí aj ďalší. No ale tuto vidíme, ako ten hrob, ktorý postupne aj jeden čas pustol, ako vďaka, treba povedať našim predstaviteľom, bývalý pán veľvyslanec Rehák v Londýne a teda aj ďalšie osobnosti, ako sa postarali skutočne krásne, že ten hrob dnes vyzerá úplne inak, je obnovený a aj tak symbolicky, ja som spomínala to slovenské právno, to je rodisko, tak viem o tom z korešpondencie s pánom veľvyslancom, že bola navezená aj zemina z tohoto jej rodiska, ako symbolicky sa tam teda objavila aj táto hruda zeme vlastne z jej vlasti, keď už do tej vlasti sa nevrátila. Takže taký pekný prejav. No a je obnovený aj nápis, no a ako sme dostávali informácie, naša pani súčasná prezidentka Čaputová navštívila tiež a uctila si pamiatku Mariny, navštívila cintorín v Brookwoode, takže to sú tiež prejavy, že síce bola nejakú dobu zabudnutá, dlho zabudnutá, ale našťastie sa to otáča a je veľmi dobré, že si pripomíname ľudí, ktorí niečo zásadné vykonali a že si ich pamiatku vieme uctiť aj po takých 10 ročiach, ktoré naozaj uplynuli od jej smrti. V tomto prípade už je to dosť dlhá doba. Takže vlastně to je konec té prezentace víceméně o Marině tady od Zuzany a od George, kteří o tom ví hodně. A my se teďka pustíme do takového tvoření. A vlastně já jsem zmiňovala už naše noviny, které byly vydávané od roku 41 do roku 45 právě veterány, kteří tady žili. Děti, které už byly na těch dílnách, viděli. A my se tady pokusíme vytvořit něco z našich novin. A může to být buď krátký článek, nebo to může být rozhovor, nebo to může být obrázek, a může to být cokoliv. Tady se podíváte, to jsou opravdu ty staré noviny. My tady máme popsané, co všechno si můžete vybrat, můžete dokonce písničku tam měli napsanou a můžete napsat nějakou hádanku, cokoliv, co vás napadne, aby jsme nějak si vzpomněli na tu Marinu, cokoliv z jejího života. My se vrátíme zpátky tady v té časové ose, že se můžete podívat, kterou tu část si vyberete, o čem byste chtěli něco vytvořit, jestli třeba namalujete něco z té doby, kdy byla malinká, nebo když se přestěhovala do Ameriky, cokoliv si můžete vybrat. A začneme tvořit. Šárka pro nás má pro všechny papíry, takže kdo může se pustit do tvoření.
Máme tady pastelky, můžete malovat, můžete psát, prostě cokoliv, co vás inspiruje, co bychom mohli dát. Můžete namalovat třeba ty čepice, které má nebo ty kloboky a ty uniformy, které má George, jako třeba Staně už tady něco vytvořila, už tady máme první dílo, výborně. Takže cokoliv, co vás inspiruje. Když po válce se víceméně málo vědělo o Maríně. Moc se v Československu o ní moc nepsalo. Ano, povídejte si. Chcela by som ukázať, takto som si zakryla tvár teraz týmto časopisom Živená, asi ho vidíte, držím ho v ruke. To už som tam do takých detailov nešla, ale rada poviem, je taký časopis Živená. Tá Živená práve tento rok slávi akoby storočnicu, tento časopis, ktorý zohral takú dosť dôležitú úlohu v kultúre našej. A v jednom čísle je to také vlastne trojčíslie 8 až 10, ročník 36 z roku 1947. Je veľká časť tohto čísla, nie celé, ale veľká časť je venovaná práve Maríne. A mňa tam zarazila jedna vec. No, tu sú príspevky, ono je to veľmi cenné tým, že to bolo tesne vlastne 2 roky po jej smrti a ešte žili samozrejme ľudia, jej spolupracovníci, pamätníci, ktorí naozaj tu zanechali také autentické svedectvo, svoje spomienky na spoluprácu s ňou. Je tu mnoho citátov, mnoho myšlienok, citáty z dobových listov, z korešpondencie. A mňa tam zaujala taká veta a prekvapila svojím spôsobom, že v jednej úvodnej stati autorka píše, že u nás je takmer neznáma. Tak zoberte si, že to bolo necelé 2 roky po smrti a už sa konštatovalo, že u nás je takmer neznáma. Čomu to pripísať? No asi tomu, že ona zo svojho 48-ročného života skutočne väčšiu časť prežila v Amerike a potom cez vojnu v Londýne. Tak keď sa zráta, koľko bola na Slovensku, to prvé obdobie 8 do 8 rokov, tak to je dieťa, to ťažko nejak počítať. Potom také kratšie obdobie v tých 20 rokoch a potom v 30 rokoch. To boli také krátke obdobia, keď nepočítam, že chodila na návštevu z Ameriky. Takže vlastne ona tu veľmi doma až tak známa nebola, známejšia bola medzi krajanmi a medzi ľuďmi, ktorí mali tie kontakty alebo spolupracovali najmä s Amerikou. A ona napriek tomu, že mala, ako sa hovorí, 2 lásky, a to je Amerika a Slovensko, a že keď bola na jednom mieste, tak sa jej cnelo za tým druhým a opačne, tak skutočne na tom Slovensku alebo v Československu veľa neprežila. Tak to je asi dôvod toho, že nebola tak veľmi známa. Ale na druhej strane, ona vedela zanechať veľmi silný dojem v tých ľuďoch, s ktorými prišla do styku, do kontaktu pracovného, spoločenského, akéhokoľvek. Takže musela to byť silná osobnosť a zanechala akúsi takú pečať vo vedomí tých ľudí. Tak to tiež svedčí istým spôsobom o jej osobnostných kvalitách alebo o jej povahe. Nie, len som ešte chcela teda povedať o tom, že tá Živená je základom. Všetci, ktorí o nej potom ďalej písali, tak samozrejme vychádzali z tej Živeny a vďaka tomu sa dostala aj do lexikónov, lebo biografický lexikón Slovenska, ktorý existuje, tak ten excerpuje noviny a časopisy a tým, že excerpovali aj tú Živenu, tak vôbec to jej meno neupadlo do zabudnutia ani počas komunizmu, čo je pozoruhodné, aj keď tam bola vyzdvihnutá len istá časť jej aktivít. Ale to svetielko nezhaslo nikdy úplne, že teda síce sa veľmi až tak o nej nemohlo hovoriť alebo nehovorilo, ale ono sa vedelo, že nejaká Marina Pauliny bola, tak bola síce zabudnutá, ale nie tak, že by ani meno nebolo nikde zachytené, našťastie. Georgi, jak ty se seznámil s životem Mariny? Jak se dozvěděl o Marině? I have to admit that for many years I knew nothing about her. And it was only through Brookwood, when the grave was renewed, that I began to know about her. So I think that is a very good symbol that presumably from now on, she will be remembered, and as a result of your work today, more and more information will grow. That's an awful thing because, as I say, my father benefited greatly from
the work of the Red Cross, and many other soldiers and airmen did, and yet she disappeared from history. So really a great thing that we can remember her in this way. And one thing that does stand out for me is in particular that she was a great woman of her time. In what you can see was very much a man's world in all these meetings that were taking place in America and Switzerland. She was having to deal with the old regime, as it were, but her experiences, of course, go back to Siberia. And after dealing with the soldiers and their problems there, undoubtedly that comes 25 years later on. Zuzano, ona odešla do Ameriky, když jí bylo 8 rokov približne, áno. 8 rokov. 905, tak mala 8 rokov. A vlastně ona hodně udržovala teda kontakt se slovenštinou. Z pohledu tady našich dětí, těch československých dětí, jak moc udržovat ten kontakt, ale vlastně tenkrát nebyly telefony, nemohli si být v takovém kontaktu, ale ona stále mluvila slovensky, i přestože žili v Americe. Áno, no, môžem k tomu povedať. Predovšetkým tá rodina bola národne uvedomelá, aby sme mohli povedať. Paulíniovci vôbec sú rodina, ktorá hodne dbala o slovenčinu a o slovenské povedomie. Ten základ tých 8 rokov, to sa nedá zmazať, to je to rané detstvo. Tak určite sa doma hovorilo po slovensky, rodičia, súrodenci medzi sebou, čiže v tom ranom veku tú slovenčinu mala ako naozaj svoj materinský jazyk. Potom v tom americkom prostredí, tam predsa jej otec, ale aj vôbec rodina, udržiavali kontakty s krajanmi. Oni prišli do prostredia, ktoré nebolo bez Slovákov. Tam existovali enklávy, Slováci tam boli, Česi tam boli. Takže oni sa znova, samozrejme tí krajania sa v tom zahraničí spájali, prirodzené väzby, stretali sa, čiže tam sa ten jazyk pestoval. Tak tam potom ona pokračovala a tu udržiavala si tú slovenčinu, ale sú zase spomienky publikované, ktoré hovoria, že keď sa vrátila po tom vzniku Československa do oslobodenej vlasti, tak bola trošku takým exotom a aj ten jej jazyk, aj tá jej slovenčina tým pobytom dlhším v USA mala anglický prízvuk, ale nakoľko ten prízvuk potom ostal, alebo sa jej podarilo ho zbaviť, to nevieme posúdiť, nemôžeme, lebo žiaľ nemáme nahrávku, kde by sme počuli jej hlas. Ale určite, že to prostredie zanechalo stopu. Len potom, keď zase žila tu nejakú dobu, alebo teda keď neustále komunikovala so slovenským prostredím a československým, tak podľa mňa mala stále príležitosť, či už písomnou alebo ústnou formou ten jazyk si udržiavať a kultivovať, tak ja si myslím, že ona bola vlastne dvojjazyčná, že angličtina, slovenčina, angličtina tam potom u nej boli ako dva také rovnocenné jazyky. A Georgi, to trošku ten přesun vlastně z vlasti do ciziny, do Ameriky nebo do Británie, to připomíná i tvůj život. Že ty ses vlastně... Well, that's a very good question, and it does indeed. And I can remember coming to London Airport in 1949. Pardon. I think it's very important to have that comfort of somebody who can look after you in a strange country. I think it was rather different for, I'll say different, but of course Marina Paulini went to America as an economic migrant, where many Americans, many Czechs and Slovaks had gone to. But I find it quite remarkable that her love of country actually grew and grew, and instead of forgetting
country as one might suppose, and becoming totally immersed in that as American, he suddenly sort of showed this great strength of love of country and actually wanting to look after her countrymen. And one thing that one mustn't forget, and I've mentioned this to you, is that in America and throughout the world, at that time in 1918 and 1919, was the greatest epidemic that the world has ever seen in the Spanish flu, which killed more people than the First World War did by far. So this was a great effort, both by her and by the Red Cross, which was looking after so many flu epidemic people in America and across the world, to actually get involved in this project to bring the Czechs and Slovaks back home. So truly an incredible achievement with that sort of environment that was going on. And we've had a taste of that in our time, and we've seen how medical resources have been stretched. So imagine Marina Paulini actually experiencing that in those early days, and then going out to Siberia, which is about the worst place you could go to. She didn't go out there when it was cold. She went there in spring or summer. But nevertheless, a lot of the soldiers that she was looking after were suffering from terrible frostbite. And that was part of the remit to get them home. Samozřejmě, co my jsme zmínili, je, že Marina Paulini je pohřbená v Brookwoodu. Ale Brookwood samotný je, jako historie Brookwoodu je velice zajímavá. George o ní napsal celou tu knížku, kterou jsme zmiňovali. A vlastně Brookwood je rozdělený na dvě části, kam my jako československá komunita jezdí. První, ta jedna část je ta vojenská část a ta druhá část je vlastně za těmi branami té vojenské části. A Marina je pohřbená tedy v té civil, jako ne v té vojenské části. Je to tak? That's absolutely right. The military side is actually belongs to the Commonwealth War Graves Commission, where the soldiers and airmen and naval personnel are buried that have lost their lives from the First World War onward. And then joining that is the civilian plot, Marina, and the other casualties. One must remember, of course, that the other casualties of the crash are buried alongside Marina. And it included, of course, one famous stowaway, who was Edita Sidrokova, who was in the RAF, the Women's Royal Air Force, and she stowed away on the same plane to be with her husband, who was on the flight deck, and he was buried. He was actually buried in the military side, and of course, one mustn't forget the third dimension, which is the veterans plot, which was created quite a few years ago, and I can well remember the meeting of the Legionnaires in London when this was suggested that they should have a plot there. At that time, there was no fence between the military and the civilian side, so they were very close to plot 28 in the National Memorial. Alas, it has grown in the number of headstones since those early days. But it is a wonderful
thing to see that triangle of memorials of the casualties of the crash, the veterans, and then the National Memorial. A remarkable thing that I think does symbolise the Czechs and Slovaks and the great work that they've done. Já musím také zmínit, že vlastně máme několik videí, které jsou o Marině. Jedno video se jmenuje Prvá a Zuzano, to jste vlastně udělala vy se svým tatínkem. Áno, áno. No, bolo to tak, že boli sme oslovení. Treba povedať, že na Slovensku sa začal vyvíjať, neviem presne, kedy bol začiatok, akom roku, ale je to obdobie pred rokom 2019 taký rozsiahlejší projekt s názvom Prvá. Prvá je, tým je povedané všetko, že vlastne je to o ženách, ktoré boli v tom svojom fachu alebo v tej svojej oblasti nejakou priekopníčkou alebo prvou osobou. Či už je to oblasť medicíny alebo nejakého vedeckého alebo umeleckého odboru. No a bola som kontaktovaná, že sa takéto niečo robí a či by teda nebolo možné nahovoriť do toho projektu nejaké spomienky, nejaké informácie. Tak v roku 2019 to bolo, to sa presne pamätám, keď prišla pani režisérka a spravili sme, toho sa nahovorilo podstatne viacej, než je v tom videu. Samozrejme je to zostrihané, ale my sme tam sedeli dobrú hodinu aj viac, ale teda oni museli to skresať do nejakej kratšej podoby, to je pochopiteľné. No a to bolo akoby taká upútávka myslené, že na základe toho sa potom spraví nejaký dlhší, väčší dokument filmový. Len bolo treba zohnať peniaze. No ale prvá etapa bola taká, že je stránka, webová stránka Prvá a tam je možné tie videá zhliadnúť aj tých ďalších, samozrejme osobností ženských, ktoré boli takto spracované. No, žiaľ Bohu, už potom nejaké ďalšie pokračovanie v zmysle naplnenia toho cieľa, že by sa spravil väčší dokument, už k tomu neprišlo, zrejme tie peniaze, alebo istotne tie peniaze zohnané neboli a neviem, nakoľko sa o to ešte niekto snaží alebo nesnaží, nie som teraz v kontakte s tými ľuďmi. Čo je škoda samozrejme, lebo ja si myslím, že to je život, ktorý by sa dal spracovať aj v dlhšom prevedení, aby si to zaslúžila. A čo osobne, ale to je mimo mňa, to je skôr možno taká otázka pre ľudí, ktorí majú prístup a sú v Londýne a možno, že v nejakých archívoch, totižto ona, keď bola v exíle tam, tak sú zmienky, že v rádiu vystupovala, že ku krajanom sa prihovárala, že nejaké prejavy mala. Ja neviem, či je ešte šanca, nepoznám tie reálie, nakoľko. Skúsiť tam niečo hľadať, bádať, možno bolo by úžasné, keby sme sa dostali k nejakému, aj keď technicky nedokonalému záznamu jej hlasu, lebo nič také zatiaľ nepoznáme. Takže ja si myslím, že ešte tie dvierka bádateľské sú niekde pootvorené, ale kto sa toho chytí a kedy, to je otázka druhá. My to samozřejmě taky nějak nasdílíme. A Georgi, tak to je trošku takový jako výzva pro tebe udělat nějakou, najít někde hlas Maríny Paulíny. Či je nějaký archív? Toto by bylo velmi zaujímavé. Můžeme najít hlas? Můžeme najít někde, kde ona mluví? No, nevím. I think you would probably have to go to America, but there we are, who knows. A Georgi, musím zmínit taky, že vlastně i ty spolu s Memorial Association for Free Czechoslovak Veterans jste taky udělali film právě o Marině. Well, yes, we've now done two, one which I did a while back, but I think you've seen the latest one, which I think does give a lot of moving pictures, remarkably so, from Siberia, and also does illustrate in moving form
the tremendous resources in Geneva, which Marina tapped into. I mean, they're absolutely vast. Of course, there's the other video, Jana, about and it's another dimension actually that isn't really known about, but the Czech schools in Great Britain during the war. I mentioned during the talk that there was rationing in clothes in particular, and of course for the school children here, that was a huge problem. Also, nearly all the medical resources had disappeared for civilians. So for teachers and the children, that was another problem. So this is where Marina and her Red Cross ladies were enormously important as well. They provided a great deal of clothing resources. They looked after the welfare of mothers and children, and created that great sort of Czech and Slovak community, which really you never see, of course. I was going to say, of course, alongside that, and it was mentioned in that very last important letter that Susanna showed, listing the various work that Marina did for the Red Cross. One side, which we haven't really touched on, was actually putting people in touch with each other. So getting in touch with people in prison camps and people who've been lost. So that was a very important side of the Red Cross. My bychom opravdu moc chtěli poděkovat Zuzaně Francové z Bratislavy, Georgeovi Scottovi z Bath, tady našim dětem v České a slovenské školy v Okénku. A samozřejmě, jak jsme říkali, budeme se těšit na díla nejenom našich dětí tady, ale určitě dalších a dáme z toho dohromady nějaké noviny, aby jsme pokračovali prostě v šíření toho odkazu Mariny, aby jsme o ní si povídali a dozvěděli. Takže děkujeme moc krát. A budeme se těšit na viděnou třeba v Brookwoodu, a jestli se vám vydaří, anebo třeba někdy tady v Londýně taky.